Prišiel mi list zo sociálnej poisťovne, poviem, prekvapil ma nevýslovne. Dôchodková prognóza presne hlási: mne nezostáva iné, len trhať si vlasy. Musím makať do 65-ky, zježili sa mi chlpy, hádam všetky. Odhad dôchodku neteší veľmi, odvody sú asi vyššie, to ver mi. List od poisťovne si každý v schránke nachádza, sociálna reforma isto prichádza. Tým, že sa starší od hnevu a šoku nedožijú ani dôchodkového veku. Predstava ma taká neurčitá napadla, ako by asi malá analýza dopadla. Akú činnosť tieto listy vlastne majú, koľko administratívy na ňu vyplýtvajú. V sociálnom systéme je peňazí málo, koľko sa na tieto zásielky dalo. Vedľa papier, tlač a poštovné, museli byť platby enormné. List od poisťovne si každý v schránke nachádza, sociálna reforma isto prichádza. Tým, že sa starší od hnevu a šoku nedožijú ani dôchodkového veku. Sociálna poisťovňa chce národ mocný, nevedchý, ale akcieschopný. Slabé jedince na infarkt padajú, odolní sa takto otráviť nedajú. List od poisťovne si každý v schránke nachádza, sociálna reforma isto prichádza. Tým, že sa starší od hnevu a šoku nedožijú ani